Pán riaditeľ, vieš, kedy oslavujeme Valentína? Áno, viem, 14. februára, ak sa nemýlim. Oslavuješ aj ty doma? Doma ani nie, ale tuto na kúpalisku zrejme áno. No a čo manželka, nejaký kvietok, srdiečko, čokoládu dostane? Tak to dostane aj inokedy, ale nejakú malú pozornosť dostane samozrejme, ale nepreháňam to. Sú ľudia, ktorí hovoria, že to je amerikanizácia, sviatok, ktorý nám prišiel zo zahraničia. Ako to vnímaš ty? Presne tak, presne tak. To není pre mňa náš sviatok. Lebo treba prejavovať lásku každý deň? Áno, nie na poslednom mieste, že áno. A nie som zástancom toho, aby sme preberali nejaké iné zvyky iných štátov a iných kultúr, takže... Ktorý taký náš sviatok máš teda najradšej? Najradšej? Možno Veľkú noc. Viete, kedy oslavujeme Valentína? 15. No výborne, viete, aj dostane pani manželka niečo? Určite, keď si zaslúži. Zaslúžite si? Nie, tak pusu. Výborne. A vy čím prekvapíte manžela? S čokoládou. Alebo Mať... s dobrým obedom. Niektorí ľudia hovoria, že je to taký americký sviatok, že by sme to tu nemali oslavovať. Aký je váš názor? Viete čo, keď to oslavovať, tak už potom na celom svete asi nie. Však to je pekný sviatok. Váš názor? To isté. Mladý človek určite vieš, kedy sa oslavuje Valentín. Áno, 14. februára. Čo hovoríš na tento sviatok? Mali by sme si prinášať takéto zahraničné sviatky k nám domov? Mne sa to páči, tá myšlienka, pritom akože mali by sme sa mať radi navzájom každý deň v roku, ale myslím si, že je to také pekné si jeden deň tak symbolicky pripomenúť a ísť niekam povedzme na večeru alebo podobne. Jablčká krásne, červené, tak ako srdiečko. Viete, kedy je Valentína? Po februári. Oslavujete? Niekedy. Páči sa vám tento sviatok z Ameriky? A mne sa páči, keď proste, že môžeme si spomenúť na tých, čo máme radi. Takže je mi to jedno, či je to z Ameriky alebo nie, ale proste je to pekné, že keď si spomenieme. Akým spôsobom? Že proste si spravíme nejakú peknú večeru, otvoríme si pohár šampanského. To znie dobre, takže bude to aj tento rok vo februári, tak? No dúfam. S kým budete oslavovať? S manželom. Koľko ste spolu? Už vyše 30 rokov. Na nejakom plese ste boli tento rok? Nie, neboli sme. Nechodíte? Chodili sme a už nechodíme. A prečo ste prestali, ak sa môžem spýtať? Tak už deti vyrástli, najčastejšie sme chodili na tie zo školy, čo boli tie rodičovské zábavy, na to sme chodili a už ako deti vyrástli, tak už nie. Aký je podľa vás rozdiel medzi plesom a zábavou? Ten ples sa mi zdá taký noblší, honosnejší a tam platia určite, že ako sa obliecť alebo prispôsobiť sa a tie zábavy mi pripomínajú také, že proste tam není taký prísny kódex a také dedinské zábavy. Že také. Čo by ste uprednostnili? No ja tie zábavy. Dobre. Typické fašiangové jedlá, poznáte nejaké? Tak tie šišky sú asi také typické. A ich robievate doma? Áno, niekedy robievam. Takto na fašiangy? Aj na fašiangy, áno. Viete nejaké porekadlo, básničku, pesničku o fašiangoch? Už asi nie, keď deti boli menšie a že sme sa učili spolu, tak tedy som vedela, teraz ma už nič nenapadá. Takže žiadne zvyky nedodržiavate fašiangové? Okrem tých šišiek? Nejak extra nie. Boli ste na nejakom plese tento rok? Už nechodíme. Už nie. A nejaké také fašiangové tradície, zvyky, šišky No napríklad? to určite. Aj dobré papanie. A oslavíme to každý len víkend. Ako oslavujete? Prídu deti, napečiem, navarím a spolu sa hráme. Do večera sme spolu. Evička, máme fašiangové obdobie. Bola si na nejakom plese, alebo chystáš sa? Priznám sa, tento rok nemám plesy v pláne, ale po uplynulé roky, a hlavne pred koronou, sme pravidelne chodívali na plesy, niekedy aj 3-4 za sezónu, ale treba sa ich zabaviť. Kto má chuť tancovať a užiť si to, určite treba využiť príležitosť fašiangov. Prečo máš rada táto obdobie? Krásne šaty, treba sa pripraviť. Určite áno, plesy dávajú človeku ten pocit výnimočnosti, hlavne teda dámy venujú dosť veľa času, energie aj financií na to, aby sa skrášlili, aby potom sa trošku cítili aj ako princezné a odišli z toho bežného, rutinného života. Aj tie plesy sú na to príležitosťou. Povedzme si, že áno, je to naozaj celkom veľká finančná záťaž, že taký ples už len vstupné je od 100 aj do 200 eur pre dve osoby. Ďalšie náklady. Aké mávaš ty?
náklady, čo sa týka plesu. Od vstupné to je len teda minimálny náklad a tie tombolové lístky, samozrejme, čo sa tam kupujú, ale každá dáma, pokiaľ chce byť profesionálne nalíčená alebo mať účes od šikovných kaderníčok, vizažistiek, tak teda to sú určite náklady. To je taká 100, povedzme si. Šaty, pokiaľ teda si žena požičiava tiež, alebo si kúpi tiež, topánky, šperky, preto je teda dobré si možno premyslieť a vybrať sa takou možno strednou cestou. Ak máte dobré kamarátky, viete si navzájom požičiavať šaty, oblečenie, šperky a tým pádom prestriedať a recyklovať, ale určite si treba dať záležať na tom výzore, nakoľko ples je hlavne teda o tom výzore a reprezentovaní. Vieš nejaké porekadlo, básničku, pesničku o fašiangoch? Klasické fašiangy Turice, samozrejme, a rozmýšľam, nič také iné mi nenapadá. Jedlá? Šišky sú typické pre fašiangy. Aj zvykneš pripravovať doma? Nie, priznám sa, nepečiem, nepripravujem, ale veľmi rada si pochutím. No, je plesové obdobie, sú fašiangy. Boli ste na nejakom plese? Január, február nie, robíme. Pracujete stále. Stále, takže teraz nie. Aký je podľa vás rozdiel medzi plesmi a bálmi? Tak, ja si myslím, že ples je taký viac noblesný a bál je taký všeobecný. A čo by ste uprednostnili, ples alebo bál? Ja radšej ples. Doma nejakým spôsobom tie tradície fašiangov udržiavate, šišky napríklad? No áno, pečieme šišky. Ja budem mať teraz také fašiangové obdobie, teraz mi prídu deti domov, lebo jedného si... Čo všetko chystáte? Tak určite bude kačica. Kačica pečená a kapusta knedla, to musí byť. A určite nejakú sladkosť. Takže toto zimné obdobie to je aj o hojnosti v jedle, že? Tak určite áno. Viete, kedy sa slávi Valentín? No 14. februára. No výborná odpoveď. No samozrejme. Takže budete oslavovať? Budeme. No, ako? No pôjdeme na fašangovú zábavu. My hlavne ideme 13. februára, alebo by chodili aj tancovať. Kde pôjdete na fašiangovú zábavu? V Trnave bývajú také oldies party a fašangové zábavy, bály a také. A fašiangové jedlo dobré? No, to je výborné. Šišky, fánky hlavne. Áno, teď máme deň sobáča. No je kedy? 14. je Valentína a my sme sa sobášili 13. februára. No tak to je dobrý dátum. Ešte nebolo Valentíny, ale už teraz je. A páči sa vám ten sviatok? Tak páči sa mi to. Aj dostane pani manželka nejaký darček? Tak nejaké kvetinky určite. Niektorí hovoria, že to je taký sviatok prinesený z Ameriky a nemajú to radi. Určite, to je pravda, ale tak keďže 13. máme výročie sobášu, tak si dovolíme nejaký sviatočný obed, dostanem od pána manžela nejakú malú tyčičku a potom akože 14. to už bereme tak, že to je aj na toho 14. Zvykne robiť pani manželka nejaké dobré šišky? Áno, aj šišky, aj pánky, aj všetko. A lekváraky domáci do toho? Nie. No nie, lebo bývame v paneláku, takže tam si to akože nebudeme variť, ale kupujeme radšej menej a také kvalitnejšie. Ešte raz? Šípkový. Šípkový lekvár, to sa dá kúpiť? Áno, dá kúpiť. Aké jedlá okrem šišiek tradičné fašiangové zvyknete? Viete, akože my sme tak, že neberieme to len, že teraz sú fašiangy. Keď máme chuť na to, tak sú robíme aj cez rok, aj v lete, aj kedy na čo máme chuť. Čo znamená pre teba fašiangové obdobie? Bola si na nejakom plese, alebo sa chystáš? Na ples sa nechystám, ale chystám sa na karneval do Chorvátska, kde chodím vlastne každoročne. Je to taký veľký medzinárodný karneval, takže tam sa chystám miesto plesu. No tak to je krásna novinka. Kedy je ten karneval? 11. februára. Ako to tam vyzerá? Je tam veľmi veľa, je tam vlastne sprievod, je tam veľa tých organizácií, ktoré majú vlastne svoje kostýmy a trvá to celý deň. Je to taká veľmi dobrá atmosféra aj v tom meste, v tých uliciach, je to plné proste mladých. Ktoré mesto? Rieka. A s kým tam pôjdeš, ak sa môžem spýtať? Pôjdem tam s rodinou tento rok. Prečo si tam začala chodiť? Koľkatýkrát ideš? Už je to asi 4. alebo 5. krát a vlastne chodím tam preto, lebo predtým som tam bola na stáži na pol roka a to miesto som si tak nejak zamilovala a odtedy vlastne som si spravila takú tradíciu, že každý rok vo februári idem na tento karneval. Máme takúto nejakú tradíciu aj u nás na Slovensku, takýchto karnevalov?
Asi až takýto veľký nie, ale rôzne mestá a dediny organizujú teda takéto nejaké menšie karnevály v kultúrnych domoch a podobne, takže prípadne plesy. Budeš mať aj nejakú svoju masku? To ešte zvažujem, možno len také niečo menšie, nejakú škrabošku a tak.